Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem usilovať podľa svojho vedomia a svedomia, čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu, a občas si teda neodpustím nejaký taký mentorsko-profesorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že aj teraz sa aspoň trochu pobavíte. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne, tak ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky či pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať, tým vlastne formu či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete sami priamo ovplyvniť. Iste ste si všimli, že vo videách vždy ukazujem a komentujem jednu partiu. Je to preto, lebo podľa mňa práve partie majstrov v ich celosti sú najlepším študijným materiálom. Môžeme sa poučiť z ich hry nielen v momentoch, ktoré sú relevantné pre práve rozoberanú tému, ale dokonca aj z chýb, ktorých sa dopustili. Čiže ak vás povedzme po zhliadnutí prvého alebo druhého videa z niektorej témy napadne dobrý ilustračný príklad, kľudne to napíšte do komentov. Našou ďalšou, v poradí už piatou témou, bude ako premeniť dočasnú výhodu na trvalú. Aj tu ide o problematiku, ktorá bude úzko spojená s nasledujúcimi námetmi, predovšetkým zhromažďovaním drobných výhod. Silní šachisti vedia, alebo aspoň intuitívne cítia, že prevaha môže mať rôzne podoby a častým spôsobom jej potvrdenia či zväčšenia a zvýšenia tlaku na superovú pozíciu je jej transformácia. Z pravidla sa snažíme dosiahnuť tú výhodu nejako stabilizovať. Povedzme faktory ako náskok vo vývine, ktorý býva relevantný z pravidla v otvorení, alebo väčšia pôsobnosť a aktivita figur, čo má význam vo všetkých fázach partie, majú dynamický charakter. Ale môžu naraziť na svoje limity a super ich môže umnou obranou postupne neutralizovať. Práve preto sa ich snažíme premeniť na niečo trvalejšie, postupovať tak, aby naše plusy sa stali statickejšími, v ideálnom prípade nezvratnými a zároveň stále vystupňovateľnými. Takými typickými príkladmi môžu byť najmä zisk materiálu alebo trvalé zatlačenie síl súpera, vtedy nedostatok priestoru výrazne komplikuje obranu, lebo sťažuje prevody z jedného krídla na druhé. Spomínanú statiku môžeme definovať aj negatívne, keď vytvoríme súperovi trvalé slabiny, či už pešiakové alebo poli určitej farby. Často ide o kombináciu viacerých faktorov. O tom si povieme viac práve pri zhromažďovaní výhod. Našou prvou ukážkou znovu siahneme do histórie. Druhého majstra sveta, Emanuela Laskera, sme si už v jednom z klipov predstavili. Pravda, v partii s Capablancom doplatil na oslabenie vlastnej pešiakovej štruktúry a jeho súper ho prehral v brilantnej pozičnej partii. Teraz bude vystupovať v pozitívnej úlohe. Hoci v partii s maršalom bude znovu mať rozbitých pešiakov, dokonca izolovaného dvojpešiaka, dôležitejšia bude aktivita jeho figur. Tu sa mu aj napriek zjednodušeniu podarí vystupňovať a nakoniec príde aj ten zisk materiálu. Celá koncovka tejto partie je nielen učebnicovým príkladom Laskerovej výbornej techniky, ale aj pekným návodom, ako ideálne skoordinovať naše sily v koncovke. Tak ide o partiu Marshall Lasker z ich zápasu o titul majstra sveta v roku 1907 a bola to hneď úvodná partia zápasu, ktorý Lasker jasne vyhral. Vyhral 8 partií pri 7 remízach a svoj titul presvedčivo obhájil. Hrala sa španielská. No a Lasker zahral jazdec F6. Dneska módny Berlín, no v tom čase pravda sa tiež už vyskytoval, ale v trochu inej podobe ako dnes. No, ukážeme si jeden variant,
ktorý trošku súvisí s týmto našim, ale vložíme si tam ťahy A4, A6, A4, jazdec F6. A teraz teda variant D4 nie je príliš populárny, ale za mladá ho hral minimálne párkrát aj Garry Kasparov. Ešte v časoch, keď ešte nebol dokonca ani tínedžer, mal myslím vtedy okolo 10-11 rokov. No, po ED4, E5, jazdec E4, rošáda, strelec E7, jazdec krát D4. Čierny teraz pomerne hladko vyrovná, pokiaľ teda vymení na D4 a zahrá jazdec C5, to je jedna možnosť. Ale môže hrať aj, miesto jazdec berie D4, môže hrať aj rošádu a po jazdec F5, D5. No. A túto pozíciu uvidíme aj v našej partii. Pravda, s jedným rozdielom, že teda nebudú tam vložené tie ťahy A6 a strelec A4. Tak najmä preto sa o tomto zmieňujem. No, po jazdec F6, tak dnes je na to veľa teórie, ako D4 nie je dnes hlavný ťah ani zďaleka. Tie hlavné pokračovanie je krátka rošáda, potom čierny berie jazdcom na E4, teraz bielý hraje buď veža E1, pešiaka zoberie hneď naspäť, alebo teda môže hrať D4, keď čierny tiež je nútený vrátiť toho pešiaka, ťahom jazdec D6, no a vzniká tu taká veľmi zložitá koncovka, kde teda bielý má lepšiu pešiakovú štruktúru, ale čierny má aj dvojicu strelcov, aj má kontrolu bielých polí. Dnes platí táto pozícia za plne hrateľnú pre čierneho. Má tu dostatočné protišance na to, aby minimálne udržal rovnováhu a ľudia sa jej začali, už sa jej začali aj postupne vyhýbať. Proste snažia sa neforsírovať natoľko hru a miesto toho hrajú miesto rošády, hrávajú D3. Jednoducho bielý si pokrie pešiaka na E4 a ďalej pokračuje hra v duchu Giacopiano, v duchu talianskej. Potom bielý zahra povedzme C3, jazdca vyvíja na D2 a tak ďalej. No, vráťme sa ale k našej party. Po D4 Lasker vzal okamžite. No, prišla rošáda. No a teraz práve mohol čierny prejsť vlastne do toho variantu, čo sme spomínali. Teraz mohol vložiť ťah A6 a postrelec A4 pokračovať strelec E7. Je možné celkom, že to je dokonca presnejšie ako to, čo sa stalo v partii. No, po strelec E7 prišlo E5. No, to je najhrávanejší ťah, ale nie je to jediná možnosť. No, môžeme tu spomenúť jednu Laskerovú partiu z toho istého roku, kde teda super to bola pravda simultánka a Lasker hral čiernymi, super mu zobral na D4. Teraz branie pešiaka, jazdec berie E4 je príliš riskantné. Príde jazdec F5, vysí pešiak na G7, zároveň hrozí aj výpad dámov na G4. Tomuto sa čierny radšej vyhne, čiže rošáda je šikovnejšia. No a po jazdec C3 pokračoval Lasker veža E8. No. A teraz teda mohol bielý získať určitú prevahu ťahom jazdec F5. No, on v skutočnosti zahral teda veža E1, strelec B4, strelec G5. Lasker sa pomýlil a pomerne rýchlo túto partiu prehral. No, nebudeme si ju pozerať ceru, ale vrátime sa k tej pozícii po jazdec C3. Tu na zjednodušenie je najlepšou cestou. No, čierny by mal vymeniť tých jazdcov, zahrať C6 a po strelec E2 môže hrať kľudne D5. E berie D5, strelec E6. Takto dokončí vývin, dojde k ďalším výmenám a čierny udržil bez veľkých problémov rovnováhu. No. Tak v našej partii sa stalo E5, jazdec E4. No a maršal teraz zobral na D4. No. Tu je zaujímavé, pravda, dáma E2. To hral neskôr ďalší majster sveta, Tal. To hral v partii s Furmanom v roku 1958. Nie je to teda obeť pešiaka, aspoň zatiaľ nie. Po jazde C5 bielý hrá veža D1 a Furman toho pešiaka hneď aj vrátil. Spravil rošádu, tá ho zobral, teraz hrozí branie na C6, tak dáma musela ustúpiť, jazde C3, čierny sa snažil uvoľniť, ťahom F6. No ale po jazde F5, teraz D8, prišlo ešte zo pár ďalších ťahov, teraz zobral na E6, D5, jazdec krát C7, tuto bielý získal prevahu.
dáma f7, čierny získava síce figuru naspäť, ale ostane mu nejaký ten pešiak menej. Strelec e6, strelec e3, bielý dokončí vývin a drží prevahu. Partiu nakoniec aj vyhral Tal. No, keď miesto rošády čierny možno rozumnejšie je kryť toho pešiaka na d4, zahrať jazdec e6 a tu zahra bielý c3. To je pomerne nádejný gambit. No, tu na bielý bude mať proste aktívne figury, lepší vývin za toho obetovaného pešiaka. Čierny sa bude musieť brániť. No. Ale je to asi nádejnejšie, ako to pokračovanie, čo zahral Furman. No ale vrátime sa k tej našej partii, po jazdec perie D4. Teraz ale vidíme ten rozdiel, keď čierny nevložil vlastne A6 strelec A4. Teraz keď by zobral na D4 a šiel by jazdcom na C5, toto nedáva až natoľko zmysel, ako keď je strelec na A4. No, tu bielý po jazdec C3 stojí o niečo lepšie. Zaujímavé je aj F4, pravda, to je taký ostrejší ťah. Hral sa v partii Birt Steinitz, ktorá sa hrala ešte v 19. storočí. Steinitz zareagoval ťahom B6. To je taká pasca, ale tá sa mu kruto nevyplatila. No. Birt pokračoval F5, jazdec B3. Čierny pohrozil ziskom dámy. No ale ako bielý dámov ustúpil a po jazdickrát D1 prišlo F6 a zrazu tá pozícia černého sa rozpadá. Strelec C5, čach, král H1, no teraz už ani visí aj veža na A8, ale najmä má černý problémy s vlastným kráľom, teda, ktorý je v centre. No, po veža B8 prišlo E6 a bielý stojí na výhru. No ukážme si to až do konca, lebo za chvíľku dostal mat čierny. No, tu táto partia teda Steinitzovi hrubo nevyšla. Veža F8, F7 mat. Partia Birt Steinitz, London 1866. No. Tak ako som hovoril, miesto F4 môže hrať bielý aj solidné jazdec C3. Tu stojí o niečo lepšie teda. No. Rošada je lepším pokračovaním. No a na jazdec F5 prišlo už avizované D5. Pokiaľ teraz bielý teda zoberie na E7, získa dvojicu strelcov, ale čierny má pomerne slušný vplyv v centre a nestojí horšie. Toto sa hralo už vo viacerých partiách. Môžem tu zacitovať, povedzme, Spielmann Ellis Cases, to bola partia z roku 1932. Čierny zaútočil na to pešiaka E5 a po F3 jazde C5, B4. Najsilnejší teraz on, myslím, ustúpil jazdcom na D7, kde vlastne blokuje toho strelca C8. Silnejšie je jazdec A6. A po F4, F6. Toho predsunutého pešiaka sa nám podarí vymeniť a tu čierny nemá nejaké veľké problémy. Tu má dobrú protihru. Stojí celkom slušne. No. Marshall zobral na C6. Vymenil teda dva páry ľahkých figur. No a spolieha sa možno na to, čo som spomínal, že má teda o niečo lepšiu pešiakovú štruktúru. Čierny má toho dvojpešiaka. No ale zase čierny trošku má náskok vo vývine, má toho pekného aktívneho jazdca na E4 a je jasné, že má protihru teda. Tá pozícia nie je ani zďaleka jasná. No, tu prišlo veža E1, tak bielý aspoň nepriamo kryje toho pešiaka E5. No, teraz ho čierny nemôže vziať kvôli F3. Toto si radšej odpustí, pravda? Dobrý ťah, tu celkom solidný ťah je F6. Toho pešiaka sa teda čierny chce zbaviť, takže ho vymení. Po F3 je dôležité správne ustúpiť tým jazdcom. Pokiaľ ide jazdec na C5, je veľmi silné B3. Toto je obrovský problém. Tá väzba jazdca bude velikánsky problém pre čierneho. To je akoby mŕtva väzba. Z tej sa nevie dobre dostať. Hrozí jazdec C3, A4 a čierny proste zúfalo hľadá spôsob, jak sa nejako uvoľniť, ale reálne stojí na prehru v tento moment. No, ale ten jazdec môže ísť aj na druhú stranu. Môže ísť na G5. No a teraz teda po E berie F6, dáma berie F6, napriek s tým zdvojeným pešiakom čierny proste pohodlne dokončí vývin, príde vežami na otvorené stĺpce, B stĺpec, E stĺpec a stojí celkom dobre, má slušnú protihru teda. No, pokiaľ teda bielý vymení toho jazdca,
No tak ani tu si nemá čierny na čo sťažovať. Ten pešiak E5 je síce voľný, ale je veľmi pevne zablokovaný. No a čierny bude hrať v centre. Príde veža na D8, potom postup pešiak na C5. Aj tu má aktívnu protihru a stojí celkom dobre. No tak vrátime sa teda ale k našej partii, kde teda Lasker išiel do komplikácií. Tu nás zahral dáma H4. Priamo nedvojzmyselne ohrozil pešiaka na F2. No. Maršal si to pokryl celku rozumne vyvinovým ťahom strelec E3. A dá sa hrať aj F3, no vtedy čierny ústupí práve tým jazdcom na C5. Strelec E3, jazdec E6. Zase bieli až toľko teda nezískal, tí čierni pešiaci v centre sú pohybliví, sú pripravení za istých okolností sa posunúť dopredu a tým dajú aj nejaký priestor tomuto strelcovi C8, ktorý potom môže výjsť na tú dlhú diagonálu. Aj tu má čierny pomerne slušnú protihru teda. No, tak party sa stalo strelec E3, prišlo F6, už ten avizovaný prielom, zahral Lasker oťah neskôr a teraz to šlo F3. Dá sa teraz hrať aj jazdec G5. Je to celkom možné. Myslím, že je to trochu horšia verzia tej jednej takej pozícii, čo sme spomínali. Po strelec F2, dáma H6, zoberie biely a pokračuje jazdec C3. A teraz není také ľahké dostať tých pešiakov proste na tie čierne polia. Akože postúpiť C5 a D4. Toto nebude také jednoduché. Naopak biely tie polia kontroluje pomerne pevne. A môže stať možno o niečo lepšie. Ja to porovnám s tou pozíciou, čo mám na mysli, čo som spomínal, a to bola konkrétne táto pozícia. No, tu na predsa len ešte biely nemá tie figúry vonku, ešte miesto na C3 a F2, tie ľahké figúry sú v základných pozíciách, a tie čierny má reálnejšie šance proste získať protihru v centre a rozhýbať tých centrálnych pešiakov. No. Čiže vlastne to dáma H4 istým spôsobom bolo riskantné, lebo tuto už ten taký najjednoduchší ústup jazdca dáva bielemu pohodlnejšiu pozíciu. Lasker to možno aj tušil, tak sa ide do komplikácií. Miesto jazdec G5 prišlo F berie E5. To je obeť figúry. No tak tu pochopiteľne biely musí prijať a teraz došlo D4. No, ako by ste teraz pokračovali? Skúste sa nad tým zamyslieť a povedzte mi, dokáže biely udržať tú figuru navyše? No, Marshall sa o to pokúsil. Ale len chvíľu, potom si to rozmyslel teda. Zahral G3, to nie je ideálny ťah. Keď ústupí bielý strelcom, to skutočne nejde. Pozrime si najprv toto. Strelec C1, dáma F2 šach, král H1, strelec G4. A partia končí. Tu na teda bielý dostáva jednoducho mat. Na dáma D2 príde dáma F1 s matom na základnom rade. Pokiaľ ide strelcom na D2, tak ešte tu nám mám ústupové pole na C1 pre dámu. Ale príde veža F2. No a pozrite sa na tie biele figúry. Ako všetky figúry sú na základnom rade, okrem strelca D2. A ten, keď vyskočí na G5, tak čierny obetuje vežu a dá mat. Príde strelec H3, král H1, dáma F2 s matovým útokom. Čiže toto si nemôže dovoliť. No ale mal biely lepší spôsob ako G3, keď teda môže vrátiť figuru a najefektívnejší spôsob bol dáma D2. Dáma D2 núti čierneho vziať na E3, tak ináč bielý strelec sa stiahne na F2. Ako? Dáma berie E3. No tu má pravda bielý lepšiu pešiakovú štruktúru, čierny má toho izolovaného dvojpešiaka a čierny hľadá proste nejakú kompenzáciu v tej figurovej hre. No, asi nie je úplne dostatočná. Myslím, že tu na bielý má určitú prevahu. Teraz teda zamedzíme, jazdec bielý chce ísť jazdcom na F3. A to dokážeme zamedziť po strelec G4. A bielý pokračuje veža F1. Výmeny sú celku výhodné pre ňoho. Tu musí čierny bojovať o vyrovnanie.
Čiže teda to dáma H4, v podstate takto retrospektívne môžeme povedať, že asi ten ťah F6 bol silnejší objektívne ako dáma H4. Vrátime sa k tomu maršalovmu G3. Toto oslabuje kráľovské krídlo. No, tak prišlo dáma F6. No a teraz vlastne už keď bielý robí to isté, ako sme hovorili pred chvíľou, že zahrá dáma D2, no toto už je úplne iné. Tu napríde ten strelec na H3. A zrazu ten bielý král je vo vážnom nebezpečí, čierny kontroluje tie otvorené stĺpce, no má nebezpečný, má prudký útok tu. No. A má teraz držať figúru? No on ju hneď ju vrátil, zahral strelec berie D4. Po strelec D2, dáma F2, dosť veľa autorov teda uvádzalo, že tu mohla partia skončiť remízou opakovaním ťahov. Veža G1 a teraz teda čierny pokračuje strelec F1. Hrozí strelec E2 a strelec F3. No tak ako na to v podstate iná reakcia asi nie je, ako sa je jedna dáma E3. No a teraz jazdec D2, sa dostávajú z tie figúry do hry. Tuto už čierny nemá viacej ako večný šach. Takýmto spôsobom po veža G1, dáma F3 vynúti večný šach. No ale čierny môže sa pokúsiť bojovať aj o viac. Môže zahrať tichý ťah H5. Teraz hrozí strelec G4 s ďalším SF3 s matom. Na H5 nejde zobrať, to je dvojťahový mat. No bielý má obranu, jazdec A3. A po strelec G4 teraz napadne dámu, veža F1. No ale tá pozícia, ktorá vzniká po brani na D1 a na F2, tu na čierny má aktívne veže, po strelec A5 zahrá veža F8, je pripravený vniknúť na F2. Tu má čierny tiež výhodu. Ako tu bojuje o prevahu a bielý naopak bojuje o holý život. Čiže ani toto nebolo teda úplne riešením. Možno skutočne to strelec bere D4 je ešte relatívne najrozumnejšie. No. Predpokladám to, že Marshall teda videl ten prechod do koncovky, ku ktorému teraz príde a považoval zrejme tú koncovku za úplne vyrovnanú. Prišlo E bere D4, veš F1 a Lasker zobral na F1. No nemá veľký význam vyhýbať sa tej výmene dám po dáma E5, bielý výmení veže, zahra povedzme dáma F1 šach a teraz tá dáma pôjde ďalším ťahom na C4, napríklad po král G8, alebo môže ísť na F4. Bielý má protihru tu. No, má dostatočnú protihru, nestojí horšie teda. No, tak Lasker vymenil tie dámy a prešiel do koncovky. Kde teda materiál je rovný, čierny má stále toho izolovaného dvojpešiaka, ale aj bielý má nejaké tie pešiakové slabiny. Pravda, teraz to je taká pozícia, kde teda väčšina ľudí možno začne uvažovať, že no tak dám si šach tým strelcom a potom teda dám do hry vežu a potom uvidíme, čo bude ďalej. Tu vlastne čierny má dynamickú výhodu. Tá dynamická výhoda spočíva v tom, že tie jeho figúry vlastne ľahšie vchádzajú do hry. A to, ale s tým musí narábať opatrne, pretože to, keď sa to rozplynie, tak mu môžu ostať len tí slabí pešiaci. A čiže musí si veľmi dobre rozmyslieť, ak uvádzať tie figúry do hry, no strelec A6, král G2, alebo strelec H3, šach, král E2, to nedáva nič čiernemu. No, tuto bielý dokončí vývin, sa skonsoliduje a teda minimálne nebude stať horšie. No, pokiaľ to teda čierny preženie, tak môže bojovať o výhodu aj súper. Lasker to urobil oveľa umnejšie. Tú svoju aktivitu, náskok vo vývine využije na vytvorenie nových slabín v súperovom tábore. Prišlo veža B8. A to došlo B3. No a teraz ako by sme skomplikovali bielemu vývin? Prišlo veža B5. Veľmi pekný manéver. No, teraz napríklad na C3 príde veža E5. A už získava pešiaka čierny. C berie D4, veža krát E4. Padne pešiak na D4, no čierny bude mať dvojpešiaka, ale bude mať strelca proti jazdcovi. Bude mať šance uplatniť tú prevahu. No.
jazdec A3 tiež nie je riešenie. Na to príde veža E5, napadnutý je E4 pešiak, OK, bielý si ho pokrie, veža A5. Získame pešiaka na dámskom krídle, na druhej strane. Vlastne. Tak čo by ste zahrali po veža B5? Skúste sa nad tým zamyslieť. A dúfam, že ste nenavrhli ťah, ktorý zahral maršal, lebo to je veľmi antipozičný ťah. To skutočne umožňuje čiernemu teda tie tromfy stabilizovať, čo má. C4 dáva čiernemu voľného, silného voľného pešiaka v centre, ktorý nakoniec, dá sa povedať, rozhodne partiu. Tak bielý má pokračovať vo vývine. No, jednoznačne tie ťahy, čo som ukázal, neboli dobré. Není dobré ani nejaké A4. Na to príde veža C5, pojazdec A3, strelec G4. Potom tá veža vnikne na C3, tu je bielý pod tlakom. Veža F1, D3, trhá ten pešiakový reťazec, ako tu má čierny slušné šance na výhru. Ako. Ale správne bolo pokračovať vo vývine, jazdec D2. No, tu má možnosti čierny bojovať o prevahu, ale presnou hrou by bielý mal tú pozíciu udržať. Tak pozrieme sa najprv na pokračovanie veža C5. No tak to pokriem. Teraz strelec A6 šach. Keď vyšiel kráľ A1, tak príde veža C3. Toto je nepríjemné. No ale bielý môže hrať aj kráľ F2. No a teraz na veža C3 mám jazdec B1. Veža E3, veža E1. A nič sa nedieje. Pokiaľ teda dojde k výmene, tu už vlastne dojde k výmene veži, no tu už skôr aktívnou stranou sa kľudne môže stať aj bielý. No, tak ešte stále, ako čierny nemôže prehrať tú ľahko figurovú koncovku asi, ale ako už šance na výhru teda stratil definitívne. No. Dobre, tak miesto veža C3 zahrajeme strelec D3. Na to bielý teda obetuje pešiaka. No, ja som spomínal teda, že pešiak zdvojený, pešiak navyše, ale tu má bielý ešte taký manéver, ktorý vlastne znehodnocuje toho dvojpešiaka. Ten jazdec skončí na poli C5, toto nemôže, toto skutočne sa nedá vyhrať, táto koncovka. Pokiaľ bude hrať čo len trošku presne bielý. Dobre, miesto veža C5, pozrime si na druhú možnosť, veža H5. Teraz, keď bielý teda pokrie toho pešiaka ťahom král G2, no tak teraz idem tou vežou na C5 a vniknem na C3. A už jazdec B1, veža E3, bielý nemá veža E1 vlastne. A nepokrie toho pešiaka na E4. No, pokiaľ teda ide bielý král nie na G2, ale na G1, tak môže čierny, tak to ide ako keby do protismeru, ako v koncovke patrí král do centra. A do centra pôjde čierny král. No, tu na už ten král sa chystá proste ďalej preniknúť až na E5. A to uvidíme vlastne niečo také v partii. No. Ale tak rozumnejšie je H4, veža C5. Teraz veža, tu je rozdiel oproti tomu predchádzajúcemu variantu, kde bol pešiak na H2. Tu po veža C1 a veža C3 vyšli pešiak na G3. Ako čierny vlastne získa tempo napadnutím pešiaka G3 a dostane bieleho pod tlak. No ale zase máme možnosť jazdec F3. Veža C2, jazdec krát D4. Tuto máme zase plus z toho, že máme zahraté H4 a to, že nevisí pešiak na H2. Pešiak na H2 jednoducho nie, no teraz veža H2 nedáva veľmi zmysel. Strelec H3, pravda, zmysel dáva, ale po kráľ E1, veža G2, veža C1 má bielý dostatočnú protihru. No. Môže teraz zase čierny na chvíľu získať pešiaka, no ale teda tá biela veža je aktívna, napada tých pešiakov, no po veža E7 príde veža A6, C5 sa môžeme vrátiť. Už bielý, podarí sa mu vyrovnať materiál a najpravdepodobnejším výsledkom partie je remíza. No, čiže po jazde z D2 by bielý mal veľmi reálne šance tú koncovku udržať. No, po C4 naopak teraz Lasker fakt ukáže skvelú techniku a supera dostane proste pod taký tlak, že tá pozícia bieleho skolabuje. Prišlo veža H5. Získavame ďalšie tempo. No, a navyše bielý musí urobiť to, čo som hovoril vlastne, že musí s kráľom von z centra,
no, nemôže hrať H4, lebo na to príde G5. No a po HG5, vieš, a H1, no, ostanú tie biele figury paralizované na tom základnom rade. Takáto koncovka sa nedá hrať vlastne. No, tak prišlo král G1 na to C5. No a čierny mat na toho krytého voľného pešiaka, ako som spomínal. A to už je trvalý faktor pozície. Bielemu sa mu nepodarí, ani nie vidno, ako by sa mu mohlo podariť previesť jazdca do blokádovej pozície na D3. A čierny ide zosilovať tlak. Proste prišlo jazdec D2 a teraz kráľ F7. No, ten kráľ smeruje do centra. A teraz urobil ešte stále, tá koncovka je, ja som to teda prehnal, aby som to C4 teda zaslúži si odsúdenie, ale ešte tá koncovka, ešte tu sa ešte môže biely brániť. Ale toto je podľa Kasparova, aspoň ktorý tú partiu komentoval v svojich knižkách o svojich veľkých predchodcoch, toto je posledný moment. No. Lasker však hrával koncovky oveľa lepšie ako Marshall, no a niečudo teda, že Marshall tú svoju šancu prepasol. Tu jediný správny ťah je A3. Bielý potrebuje získať nejakú protihru. Chce hrať B4. Po král E7 príde B4. No. Po král E6, no to B4 je sporné, lebo tu nám môžem proste aktivizovať kráľa a teraz ďalší postup bude D3 a potom král D4 a ten král preniká ďalej. To je nebezpečné pre bielého, ale král E6 má zase inú nevýhodu. Na to už príde veža F1 a teraz hrozí bielý získať protihru vlastne s tou vežou. Tá veža chce vniknúť na F8. No dobre, tak zamedzíme teda B4, zahráme A5 a teraz veža B1. Bielý trvá na tom, chce hrať B4. Po král E6 pôjdem B4. Král E5 a teraz na D3 idem vežou do hry a toho pešiaka si nakoniec vyloví. No, toto čierny určite nevyhrá. Teda tu už bielý bude mať pešiaka viacej, pravda, asi šance na výhru budú nulové, ale nejako rozhodne nič neriskuje v tento moment. No dobre, tak skúsme teda kráľ E7, tak. Teraz po strelec E6 môžem zobrať a ísť jazdec B4 a s ďalším jazdec zberie D4. No opäť, najpravdepodobnejší výsledok je remíza. Tu má bielý protihru. No, tak teraz zoberme na B4, poďme veža A5. Aj tu na bielý môže zobrať to pešiaka na D4, ale to je nebezpečné. No, okamžite, keď to príde, tak je C5 problém trochu. A na veža B8 strelec H3, tu nás zase stojí strašne ten král. Proste král je tam priklincovaný na základný rad, veža G2, tu na teda bojuje bielý o holý život. No, rozumnejšie je miesto jazdec B3, hneď kráľom opustiť ten prvý rad. Zahrať po veža A5, kráľ F2. Na C5 idem veža B8. No, čierny stále má toho krytého voľného pešiaka, má lepšiu pešiakovú štruktúru, ale bielý má pomerne aktívne figury, má protihru proti tomu C5 pešiakovi nejakú a má dobré šance na záchranu tu. Počítač Stockfish hodnotí tú pozíciu ako mierne lepšiu pre čierneho. Teda. Ešte stále nemôžeme hovoriť o tom, že túto čierny stojí na výhru. To sa však mení po ťahu veža F1 šach. Tá veža nejde tam, kam treba. Ona je potrebná práve na tom B-stupci, na presadenie toho A3, B4. A týmto vlastne bielý stráca čas a len ženie toho čierneho kráľa do centra. No prišlo samozrejme kráľ E7 a teraz prišlo A3. No a na to veľmi pohotovo zareagoval Lasker. Veľmi dobre vystihol, akože v čom je nedostatok tohto plánu, prečo bolo treba hrať teda A3 okamžite. Teraz prišlo veža H6. A na B4 príde veža A6. No a tu je zle. No, keď teda sa snažím o protihru proti tomu D4 pešiakovi, no tak túto strelec H3 vlastne okamžite získava kvalitu. No dobre, tak miesto BC5 pokrieme toho pešiaka. No ale tá biela veža nemá stabilnú pozíciu.
tu nám môžem aj vymeniť a zahrať veža A2, aj to je výhodné pre čierneho, ale môže čierny pokračovať aj strelec D1. Veža B1, SC2, povež C1, D3. Pešiak A3 je napadnutý a čierny král sa chystá preniknúť do bielej pozície cez centrum. No, tu má čierny už veľkú prevahu, pravdepodobne rozhodujúcu. Keď hrá bielý pasívne, keď zahrá miesto B4, zahrá veža A1, no tak tuto už môžeme ísť za A5. Na nejaké H4, veža B6. Král F2, SG4. No a tuto bielý nemá žiadnu hru. To B4 to už omeškal a ten čierny král postupuje ďalej ako smer pole E5. No v partii sa stalo H4 okamžite, tiež sa teda zbavuje toho kráľa povinnosti kryť toho pešiaka H2, no tá veža prišla na A6, tak či tak. Povšimnite si, jak manévruje Lasker tou vežou. Veža B8, B5, H5, H6, A6. A každý z týchto ťahov vežov zosiluje ten tlak na tú bielú pozíciu. No. Keď zahrá bielý A4, strelec G4, veš F4, tak to strelca si môžem pokryť. Kráľ F2, veš B6, tu sa nemá kam ponáhľať, lebo tu bielý nemôže nič konštruktívne urobiť. Môžeme povedzme nejaký ťah spraviť, nevidím nič ani lepšie, tak povedzme, že sa vráti. A čierny môže dokonca, to uvidíme aj v partii, môže si dovoliť dokonca aj výmenu veži. Proste chystá ďalší postup kráľa smerom k E5 a pokiaľ teda aj vymení bielý tie veže, ten kráľ na to E5 príde a začne čierny pracovať s cugcvangovými motívmi. No niečo podobné uvidíme aj v partii teda. V partii sa stalo, pravda, miesto A4 sa stalo veža A1, strelec G4, kráľ F2, kráľ E6. Jazdec F3 je pokus nejak dostať do jazdca do hry, ale čierny kľudne vymení a zahra kráľ E5. A tá biela veža sa nemôže pohnúť, musí kryť toho A3 pešiaka a čierna veža je pripravená, veža F6 a padá pešiak na E4. Tá vežovka je beznadejná pre bieleho. Proste tu stráti toho centrálneho pešiaka a nezíská ani žiadnu nejakú efektívnu protihru. No tak miesto jazdec F3 prišlo A4 a kráľ E5. Od momentu prechodu do koncovky uplynulo 10 ťahov. Čierny hral veža B8 v 19. ťahu a toto je 29. ťah. V tento moment už čierny stojí technicky na výhru. Král G2, veža F6, veža E1 a teraz prišlo D3. Nemá bielý žiadnu protihru, ten čierny král ide preniknúť ďalej do tej bielej pozície. Veža F1 a vôbec už nezáleží na tom, že teda tá veža, ktorá si to odpracovala tvrdo teda, že tá už zmizne zo šachovnice, kľudne dopustí aj výmenu. Veža F6, G F6, no a král F2, toho kráľa nechce pustiť ďalej. A čierny sa nehrabe zatiaľ na C3, no na to by prišlo kráľ E3. Proste si počká. C6. Možno ešte minimálne rovnocenné bolo podľa mňa A5. To možno ešte viacej by obmedzilo možnosti bieleho, ale tuto už nehráme sa na nejaké maličkosti. No po C6, keby teraz bielý hral jazdec B1, tak toho pešiaka môžem nechať plávať, môžem zahrať A5 najprv. A po kráľ E1 vezmem, kráľ F2 sa vrátim. Proste stále budem využívať ten motív cugcvangu na to, aby som prenikol ďalej tým kráľom. Nakoniec ma budem musieť pustiť na jedno z tých polí C3 alebo E3. V partii sa teda miesto kombe 1 sa stalo A5, prišlo A6, prvý cugcvang. No a jazdec B1, nič lepšie bielý nemá, no tak ale stratil pešiaka. C2, kráľ E3, jazdec B1. A čierny sa neponáhla hrať nejaké král F3. Najprv teda maximálne pritiahne šroby, zosili pozíciu. Veď bielý aj tak nič inému neostáva, ako ísť naspäť tým jazdcom na B1. A teraz prišlo král F3. Jazdec C3, král G3. No čierny už má dvoch pešiakov, tak bielý hľadá nejakú protihru. No lenže tí pešiaci sú aj voľní a silní. No hrozí F2 mat. Čiže na pešiaka A6 môže teda bielý zabudnúť, musí sa vrátiť jazdcom do obrany. Král F4, teraz došlo jazdec D6. No, musí ísť na D6,
aby bol pripravený teda zahnať toho kráľa. Po kráľ F4 zahrám jazdec F5 a musí sa černý kráľ vrátiť. No. Ale to sa nestalo. Lasker zahral C5 a toto je ďalší cukcvak. No, ten bielý král sa nemôže pohnúť, lebo podľa toho, kam pôjde, po král D2 príde F2 a po král F2 príde D2. Jeden z tých pešiakov čiernych dojde do dámy. Keď sa pohne jazdec, tak už čierny král príde na E3. Čiže ako tu vlastne toto všetko musí bielý strážiť a nie je to schopný urobiť. Tak úplne posledný hod kockou zahral B4. Uvoľnil si voľného pešiaka, no ale aj to aj čierny má ďalšieho voľného pešiaka. Prišlo B3, toho treba zadržať, pretože to hrozí sa premeniť na dámu rýchlejšie, ako ten bielý, jazdec C4. No a teraz teda čierny má na výber, môže zahrať aj D2 a po bráni na D2 príde kráľ E3. A už príde F2 s matom. No. A Lasker si vybral iné, Lasker už nič neobetoval, zahral kráľ G3. No a ten F5 ide do dámy. Tak tu sa bielý teda vzdal. Jako, jak som spomínal, pekná partia, dobrá ukážka Laskerovej koncovkovej techniky. No, v následujúcom klipe sa opäť budeme venovať tomu vzťahu medzi tými statickými, dynamickými faktormi a pozrieme sa na to, čo má k tomu, čo povedať Josef Dorfman. Povieme si o ňom aj čosi bližšie a aj o knihách, ktoré na túto tému napísal. Ďakujem vám za pozornosť.